Gipka, kde si ľudia? Počúvajte, máme dve pohlavia, konečne bude lepšie na Slovensku. Sme zachránení, halo, ľudia. Prosím, Hani, no, až za rok a pol ma idú operovať, není termín, nemá kto operovať, no. Možno aj vykrvácam dovtedy, je to tak, toto zdravotníctvo, ale máme dve pohlavia, ja vydržím. Ahoj, Irenka, čo moje? Čo, maslo ti zachybovalo? Nemám masla, nemáme, to je dražoba. Všetky potraviny na Slovensku. Ale máme dve pohlavia v ústave, no tak, no vidíš, my sa zaobídeme bez masla, no. Tak si potri slnečnicovým olejom, to ti tak zmetne ten chlebík. Ahoj. Pani, hej, ja viem, ekonomika je v háji, hej, živnostníci padajú na hubu, zahraniční investori odchádzajú, nemá sa kde zamestnať človek však. Ale čo? Máme dve pohlavia týkača, vydržme. Ja viem, že sa nemá dostarať do dôchodcov, ani na dôchodky nám robiť, ale čo? Ústava? No, máme. Kde si toľký čas, ja sa te neviem dočkať, veď meškáš. Prosím, most spadol, Kristušánska dolina. Aj cesty však také rozpadnutie. Čo? Cesty aj nemocnice mi len padla omietka na hlavu. Ale čo? Aspoň sme to natreli tým liberálom. Tak, vy koho hľadáte? Jaj, Mirko, ty si spolužiak však do základky našich detí. No tie sú v zahraničí už dlhé roky a ešte aj budú. Ani domov nechodia. A netešíš sa inak z ústavy, že zmenili. Čo? Títo politici, je toto normálno? Vieš čo? Byli nastavanie. Celý štát okradli, rozumieš ma? Drahé letenky kupujú, tam ten diplomovku nevie napísať, rozumieš ma? Mafia jedna. No. Ale máme dve pohlavia. Zaslúžia si. Nech si naberú. A čo? Ja vytrem biedu, ja vytrem.